Po rokoch kariéry Františka Mrázka v podsvetí a podnikaní, ako sa zvykne hovoriť, na šikmej ploche, sa objavuje na stene zásadná postava, ktorá navždy zmení hru v podsvetí aj medzi tými najvýznamnejšími podnikateľmi v krajine. Tou osobou je istý Radovan Krečíš. Veľký majetok získal údajne na začiatku 90. rokov, keď s ďalšími ľuďmi založil spoločnosť Corrado. Strela zasiahla Mrázkov gombík na saku. Stiahla ho zo sebou do tela a tak v tele narobila o mnoho väčšie devastačné zranenia. Keď mal Peter v júni 2007 takisto nastúpiť do pankrátskej väznice na odpíkanie si svojho 5-ročného trestu, utekol do zahraničia. Na jeho auto vystrelal celý zásobník. Mrázek udržal chladnú hlavu, dupol na plyn a cez blokujúce auto sa pretlačil. Ďakujem sponzorovi tohto videa a to je značka oblečenia Double Red. Navštív ich web a využij super vypredaje, ktoré tam aktuálne majú, len do vypredania zásob. Nezabudni si tiež buknúť lístok na Slovakia Festival, ktorý taktiež organizuje Double Red na Agrokomplexe v Nitre. Posledný júnový víkend. Ak si fanúšik automobilizmu, určite navštív túto akciu. Na vlastné oči tam uvidíš stovky športových aut, zaujímavé atrakcie, krásne baby a slovenské celebrity z Instagramu aj z televízie. Ahojte, v tomto videu si povieme niečo o Františkovi Mrázkovi. Poznáte ho mnohí Slováci a takisto si prídete na svoje aj vy, české publikum. Konečne bolo to dlho sľubované video a sľubujem vám, že v najbližších dieloch sa budem čoraz viac venovať aj českej mafii alebo prostrediu organizovaného zločinu z Českej republiky. V tomto videu si opakujem, povieme príbeh Františka Mrázka. Účel tohto videa je ponúknuť vám kompletný obraz o kriminálnej činnosti Františka Mrázka. Osobnému životu som sa takmer vôbec nevenoval, nie je to vôbec ani pre mňa zaujímavé, ani nejaké podstatné pre vás. V tomto komplexnom pohľade mi veľmi pomohla trilógia od novinára Jaroslava Kmentu. Chcem veľmi pochváliť jeho prácu a aj vďaka tomu si toto video môžeme pozrieť. Koho by zaujímali úplné podrobnosti, tak je to takáto trilógia, Příbeh kmotra a sú to tri diely knižiek o živote a kompletnej kariére Františka Mrázka. Karel Tichý, to je veľmi významný policajt v tomto prípade, ktorý na Mrázkovi a spol a ľudí okolo neho, neskôr Radovanovi Krečížovi, on ten je tiež spojený s príbehom inak Františka Mrázka, tak tento vyšetrovateľ sa vyjadril, že jednoducho boli na ňo krátky. A to v tom kontexte, že Mrázek mal neuveriteľné kontakty na tých najvyšších miestach. V politike on mal kontakty na vysokých miestach ešte za bývalého režimu. A to už nemal hocikto. On vedel tie kontakty veľmi dobre, veľmi svojským spôsobom nabrať. Vedel tých ľudí zaujať. Jeho otec mal, veď si to celé povieme vo videu, mal mäsovýrobu. Robili také tie bežné výrobky, domáce výrobky z mesa, klobásy, salámy a boli veľmi uznávané. Jeho otec bol veľmi uznávaný mesiar. Tie výrobky boli strašne chutné, kvalitné. Každý ich chcel a to bolo v dobe ešte bývalého režimu, keď bol nedostatok takých vecí. Takže on nosil štangle salámy, dával to proste ľuďom len tak pri zoznámení. Neskôr dokonca, keď ho zastrelili v roku 2006 a v kancelárii mal nachystaných niekoľko darčekových košov. Nemusel to byť vždy zákonite úplatok, pretože ten darčekový koš v roku 2006 mal úplne iný význam z hľadiska úplatku, ako napríklad niekoľko kilo salám kvalitných, párkov alebo nejakých mesových výrobkov pred rokom 89. Tam už to bola úplne iná váha. Tam už to aj mohlo byť súčasťou úplatku. Z prostredia Vexlakov sa neskôr zrodili prví ozajstní podnikatelia a neskôr pochádza z tejto komunity aj mnoho priemyselníkov či neskorších miliardárov, ako na Slovensku, tak to bolo aj v Českej republike. Po páde režimu v roku 1989, keď bolo možné začať podnikať a bol obrovský hlad po všetkom západnom, práve vexláci boli tí, čo vedeli, odkiaľ tovar priniesť, mali kapitál, ku ktorému sa dostali ešte počas bývalého režimu a ovládali kompletné know-how, ako zabezpečiť distribúciu žiadaného tovaru. Bolo to prostredie, ktoré bolo ideálne na zrod organizovaného zločinu, tak ako ho poznáme.
Osoba Františka Mrázka bola na čele tejto komunity. Mal dobre zvládnutú túto hru a v komunite Vexlákov sa pohyboval ako ryba vo vode. V dobe počas revolúcie mal okolo seba svoju vlastnú partiu. Tá bola už tedy veľmi dobre zorganizovaná. Začiatkom 80. rokov bol Mrázek zamestnaný ako zásobovač v praskej pobočke slovenského štátneho podniku, ktorý mal názov Pridružená výroba Senec. Jazdil na nákladnom aute často na Slovensko. Plat mal oficiálne asi 4000 korún československých. V tejto dobe má Mrázek 22 rokov a už si zarába vedľajší príjmom vexľovaním. Po Prahe predával bony a hodinky. Mrázková rodina mala malé rodinné mesiarstvo, kde vyrábali domáce výrobky ako salámy, klobásy a slaninu. Prvýkrát sa dostal do styku s políciou a trestným konaním, keď mal 25 rokov. Bolo to v roku 1983. Jeho strýko Vladimír Mrázek podal trestné oznámenie, že mu vykradli dom. Zmizlo mu 39 000 korún československých v hotovosti a rodinné cennosti. Po krátkom vyšetrovaní bolo polícii jasné, že lupy spáchal jeho synovec František. Ten tvrdil, že v danom čase bol na rybách s kamarátom a pár dievčatami. Po veľkom naťahovaní a prvých rozporuplných výpovediach jednotlivých členov partie sa vyšetrovanie nakoniec prekvalifikovalo ako trestný čin pytľactva. Keď prišla partia vypovedať o niekoľko dní k prípadu krádeže, výpovede už mali zosúladené do posledného detailu. Nakoniec bol Mrázek odsúdený na peňažnú pokutu vo výške 2000 korún československých za pytľactvo. Lúpež jeho strýka bola odložená pre nedostatok dôkazov. Neskôr nám je už známe, že mal mnoho dobrých kontaktov na polícii a prvé podozrenie sa dá nabrať už počas tohto prípadu. Pravdepodobne jemu a jeho partii niekto dobre poradil, ako majú presne vypovedať. Neskôr, o niekoľko rokov, keďže sa venoval ilegálnej činnosti aj naďalej, bol založený na Františka Mrázka spis. A teraz už vieme, že tých spisov a tímov, ktorí ho riešili, bolo niekoľko. Vyšetrovateľa zistili, že jeden z jeho neskorších artiklov na predaj boli hodinky z domácnosti jeho strýka. Predal ich za 6000 korún československých konkrétnej osobe do Novej Vsi u Kolína. Policajt, ktorý mu mal pomáhať už v začiatkoch kariéry, je podľa prvých spisov a policajných záznamov istý Jozef Hrouda. Mrázek ho zoznámil s komunitou podnikateľov, tzv. Svetskými. Tak sa označuje komunita ľudí alebo rodinných príslušníkov, ktorí dedia určité remeslo predaja alebo spôsob obživy z generácie na generáciu. V preklade to môže byť niečo podobné ako komedianti alebo u nás na Slovensku tzv. Kolotočári. Policajta mal zoznámiť konkrétne s Antonínem Bielou a Františkem Žehákem. Pochádzal z rodu Karderašov, hovorí sa im niečo ako keby ako svetská mafia. A svetská, svetský, ten výraz používajú v Českej republike. U nás môžeme povedať, že sú to ako keby nejakí kolotočári. My im hovoríme kolotočári. Ľudia s takým kočovným spôsobom života, možno stánkovým predajom, čo sa dedí z pokolenia na pokolenie v rámci rodiny, z generácie na generáciu, cirkusanti, tak toto by sa dalo celé charakterizovať ako že svetský, že to sú svetský. Antonín Biela je pokladaný za bossa českého podsvetia, ale dovolím si tvrdiť, že to sa stalo možno tak až začiatkom 90. rokov. Hoci má kriminálnu minulosť spojenú už so 70. 80. rokmi, teda ešte za bývalého režimu už robil kriminálnu činnosť. A to takú v tom zmysle, že snažil sa niekoľkokrát prekonať hranice, to sa mu však nepodarilo, nakoniec sa dostal aj za bývalého režimu do väzby, dokonca bol odsudený, sedel vo väzení. A teraz je otázne, či bolo naozaj správne ten režim, že chcel držať tých ľudí takýchto tu u nás, pretože Antonín Biela asi trikrát sa pokúsil o tento útek ešte ako mladý chlapec. Jeho snom bolo dostať sa do Rakúska. A je otázne, či by neurobilo Československo lepšie, že by ho pustilo. Ale to vieme až so stupom času. Nemuselo tu nastať to, čo tu nastalo. Do tohto kontextu vieme zahrnúť aj prípady zo Slovenska. Napríklad Roháč. Vieme, koľko vražd a skutkov má na svedomí na Slovensku a tiež sa pokúsil prekočiť hranice. Tak je taká otázka, čo sa pýtam ja sám osobne, či by nebolo lepšie takýchto naozaj ľudí, ktorí už vtedy sa dali charakterizovať za kriminálne živle. Prečo ten štát proste nechcel takýchto ľudí naozaj pustiť? Bolo by to lepšie pre naše budúce dejiny. Tiež bol podozrivý alebo obvinený aj zo špekulácie. To bol trestný čin za bývalého režimu, kedy sa skúšal niekto obohatiť
akože podnikaním, alebo nejaká činnosť preukazovala známky podnikania, to bolo tedy zakázané. Ono, konkrétny paragraf bol na to, myslím, že nadmerné obohacovanie sa na úkor štátneho majetku. Teda všetko vlastnil štát a štát nechcel, aby ľudia podnikali a mali svoje vlastné peniaze, svoj vlastný kapitál a vytvárali si tu nejaký svoj vlastný trh. Hoci sa to dialo, vieme, že Vexlakon to z časti aj toleroval, ten inštitút alebo tá vládnúca garnitúra, ale v prípade Bielu išlo teda častokrát o špekuláciu, to najmä s autami, so zbraňami na krku alebo spojitosti s ním sú dve vraždy, o ktorých vieme. Hej. Dva prípady sa s ním spájajú. Odsúdený za vraždu, myslím, nikdy nebol. Po prepustení z väzenia sa pustil do čierneho obchodu so zlatom, starožitnosťami, taktiež sa snažil ho vyvážať do zahraničia a zo zahraničia naopak zasa niečo prepašovať a takýmto spôsobom si zarábali už pred rokom 89. Je známa historka o ňom napríklad, že so svojím bratom na jeho vlastnej svadbe vyťahli nože a chceli sa tam ako dorezať, bola tam nejaká potička, tak si tam sa tam hádali spolu. Takže sa skoro dorezali. Po incidente so svojím bratom na svadbe skončil na psychiatrii a tam sa snažil to zahrať na takého slušného, že on sa ako vyliečil a snažil sa vyhnúť nejakému väzeniu. Bol to aj taký ťah, to sa často robilo. Kto mal dobré kontakty, vedel si vybaviť nie väzbu, alebo pobyt vo väzení, ale na psychiatrii. A tam to bolo o mnoho benevolentnejšie. Tam ľudia sa, sestričky sa o ňo starali, chodil na prechádzky do parku, mohol mať návštevy, bolo to úplne iné ako väzenie. Takže opäť sa dá predpokladať, že na tej psychiatrii nemusel skončiť pre svoj nejaký kritický psychický stav, ale zase, že to bola len nejaká služba jeho konexií. V 74. sa v Prahe udiala lúpež poštovej pobočky, kde zmizlo viac ako 50 000 korún československých. Na tú dobu obrovský peniaz, niekto si za to vedel postaviť barak. No a jeden príslušník verejnej bezpečnosti pritom zomrel. Antonín Biela bol samozrejme prvý podozrivý, ale vina sa mu nepodarila preukázať, ako to už tak chodí. Následne v roku 1976 bol podozrivý, obžalovaný a odsúdený za obchod s bonmi. Nastúpil ho až po dlhých obštrukciách v roku 1978. On sa aktívne celé to obdobie vyhýbal nástupu do tohto väzenia, ale nakoniec tam nastúpil. Svoj iba niekoľkoročný trest si poctivo odsedel, ale sú zápisky a informácie o tom, zachované dokumenty, ktoré dokazujú, že sa opakovane choval v tom väzení veľmi agresívne aj voči príslušníkom teda justičnej stráže a takisto aj k svojim spoluväzňom. Bol veľmi agresívny, fyzické násilie mu absolútne nebolo cudzie. V 80. rokoch sa zapojil, keď už sa rozbehli tie vexláty vo Veľkom Prahe, vycítil príležitosť aj tam, nemohol tam chýbať, takže začal robiť kšefty a obchody spolu s vexlákmi v Prahe. Skoro celé 80. roky s nimi kšeftoval. Tam naozaj zbohatol a tam prišiel naozaj k obrovskému majetku. Tam už zistil, ako to vyzerá, keď sa dá zarobiť peniaz na západnom tovare. Po roku 89 sa mu podarilo vybudovať v Plzni nádherný areál. Spočiatku to mala byť reštaurácia s penziónom a oni to potom premakali. Bola tam reštaurácia, ubytovacie zariadenia, oni potom z toho spravili nočný klub, nakoniec bol z toho bordel, takže podľa jeho predstav alebo svedectva jeho syna mal otec Antonín Biela teda zámer, že bohatý Nemec príde, dobre kvalitne sa naje, vypije si, zabaví sa, zobere si mladú babu na izbu, užije si a takto tam nechá za víkend nádherný balík peňazí. No naozaj mu to išlo, ten penzión prosperoval dlhé roky počas 90. rokov. Práve toto bolo obdobie, kedy si vybudoval ten naozajstný rešpekt a bol pokladaný za toho bossa. Vedel o každom kšefte, ktorý sa udial, každý významnejší kšeft v tomto prostredí a v tom podsvetí, bol o všetkom informovaný a v tých najlepších kšeftoch a obchodoch bol osobne zainteresovaný. Buď chcel nejakú províziu za nejakú výpomoc, alebo bol priamo aktérom toho obchodu. Došiel k obrovským prachom, poznal celú tú galérku, alebo tú smotanku pražskú, či už vexlákov, mafiánov, zlodejičkov, alebo aj ľudí, ktorí mali vyššie záujmy. Napríklad privatizéri, ľudia, ktorí brali obrovské bankové úvery,
A takto sa spoznal samozrejme s Františkom Mrázkom. František Mrázek tam bol silne vytrčal medzi tých vexlakov, bol tam proste hviezda. A mal rovnaký prehľad o tom dianí ako Bela. Oni spolu často spolupracovali. O Mrázkovi sa hovorí, že u Belu začínal, že sa priučal k remeslu a on ho naučil robiť taký ten naozaj kšeftársky biznis, privonal tak peniazom. No ale ako to už býva, žiak svojho učiteľa prerastol a vo finále sa údajne hovorí, nie je to dokázané, ale tak naznačuje aj vyšetrovanie a všetky dostupné informácie, že nakoniec Biela robil špinavú robotu pre Mrázka. Teda Mrázek dával robotu Bielovi, prerastol ho niekoľkonásobne. Pretože v akých peniazoch bol Mrázek, to je neuveriteľné, tam išli miliardy korún. No a o Bielovi je známe, že sa obklopoval potom už silnými mužmi, aby vedel vymáhať nejaké veci. Tak títo muži pochádzali z radov bývalých agentov špeciálnych jednotiek napríklad, alebo veľmi dobre vycvičených ľudí z prostredia bojových umení. A tiež cudzojazyčná mafia mala veľmi dobré zázemie u Antonína Bielu. Arménci, partia Arméncov mu robila osobnú ochranu. Vozili ho na autách, strážili ho, chodili všade s ním. Takže bol naozaj veľké, veľké zviera. No a hovorí sa, že robil aj nájomné vraždy, konkrétne aj pre Františka Mrázka, ale aj pre alebo na iné objednávky od iných objednávateľov a nemal problém vykonať akúkoľvek špinavú robotu. Takto sa to o ňom hovorí v médiách, hovoria to o ňom policajti. Odsúdený bol za skutky, ktoré som opísal, ale nič takéto závažné. Policajt Rovda podľa policajného spisu s nimi dlhodobo spolupracoval. Žehákovi pomohol vybaviť stankový predaj zmrzliny v areáli tenisových kurtov v Kolíne. Neskôr Rovda kúpil výhodne rodinný dom, ktorý s dobrou maržou predal práve Žehákovi. František Mrázek naďalej postupoval v hierarchii vexlákov a kšeftárov. Pred rokom 1989 šiel v ilegálnej aktivite, obchodovaní a nedovolenom obohacovaní sa. Inak povedané, podnikal. Nemal strach, keďže mal za sebou komunitu podobných ľudí ako on a tiež vplyvného policajta, čo mu kryl chrbát. V roku 89 tajná polícia EŠTB začala vyšetrovať istého Jižiho Zrbeného. Bolo podozrenie, že je účastníkom obrovskej skupiny podvodníkov, ktorí nelegálne cezhranične obchodujú so západným tovarom. Zrbený bol o 8 rokov starší od Mrázka a keďže viedol medzinárodný organizovaný obchod, Mrázek sa mal čo od neho učiť. Neskôr sa pri ňom vypracoval na jeho pravú ruku. Zrbený kšeftoval už v 70. rokoch so starožitnosťami, historickým nábytkom, zbraňami alebo obrazmi. Väčšina tovaru mala byť z vlámačiek a krádeží. Jeho kontakt mal byť istý Jan Urbánek. Ten mal za sebou niekoľko úspešných obchodov s pracovníkmi diplomatického zboru v Sovietskom zväze. Urbánek od nich kupoval drahé kamene a starožitnosti, tie vedel s veľkým ziskom predať ďalej na západ. Mal obrovské kontakty na väčšinu zastupiteľských úradov, stýkal sa s diplomatmi z Peru, Spojených štátov amerických, Nemecka alebo Veľkej Británie. Zrbený mu zabezpečoval tovar z prostredia Československa, aby ho Urbánek ďalej so ziskom mohol predať svojim priateľom a kontaktom na západe. Aj napriek jeho vplyvným kontaktom bol stále Urbánek pod dohľadom vtedajšej tajnej služby EŠTB. V roku 1982 jeho zložku posunuli policajným vyšetrovateľom. Tí zradili spis na Urbánka pod krycím názvom Merda a neskôr aj druhý spis s názvom Student. O rok neskôr bol odsúdený za trestný čin špekulantstva, teda porušovania predpisov o obehu tovaru v styku s cudzinou a zahraničí. Dostal 4,5 roka na tvrdo. Odsedel si len pár mesiacov a nakoniec bol nečakane prepustený na podmienku. Po prepustení sa stiahol a neskôr emigroval do Kanady. Jiží Zrbený sa tak stal jeho nástupcom a získal riadiacu pozíciu v skupine. Jeho kontakty boli tak silné, že mal priame napojenie na aukčnú sieň v západnom Berlíne alebo vedel získať starožitnosti priamo z Národnej galérie v Prahe. Koncom 80. rokov začal okrem vývozu starožitností dovážať nedostatkovú elektroniku, farebné televízory a magnetofóny do Českej republiky. Mal vypracovanú vlastnú sieť distribúcie. Bol prvotný dopyt po západnom tovare, tak využil svoje skúsenosti. Tovar si u ňoho objednávali a potom následne pre ňo predávali vexláci. František Mrázek bol jeho najvýkonnejším predajcom.
Tajná polícia však založila spis aj na Zhrbeného pod názvom Hrbáč. Vo svojich zápiskoch Eštebe uvádza, že Zhrbený pracoval ako obchodný referent generálneho raditeľstva podniku ČKD, kde sa vyrábal aj vojenský materiál. Nabrali obavu, že by mohol vynášať dôverné informácie o špeciálnej vojenskej výrobe ďalej na západ. V roku 1986 nastala veľká akcia, kde polícia rozbila celý Zhrbeného gang. Ten sa vďaka kontaktom v polícii o akcii dozvedel a včas mohol zdrhnúť do Juhoslávie. Samozrejme so svojím najvýkonnejším pracovníkom Františkom Ráskom. Priamo z Juhoslávie skúšali uplatiť svoje vysoké kontakty, aby sa to ututlalo. No keď Zhrbený zistil, že to nemá zmysel, rozhodli sa dobrovoľne vrátiť. Zadržaní boli na hraničnom priechode v Rusovcích. Zobrali len Zhrbeného, no neskôr si prišli aj pre Mrázka. Mrázek bol vo väzbe od 25. augusta, čo je srpen, do 23. októbra, to je žijen, 1986. Súd mu vypočítal, že za predaj magnetofónových prehrávačov, indických šatiek, ktorých bolo celkovo 40, a predaj videokaziet, spôsobil škodu na daní pre štát vo výške viac ako 18 000 korún československých. Odsúdený bol na 16 mesiacov. Sudca mu ale nakoniec uložil trojročnú podmienku. Naopak, Zhrbený dostal 6 rokov natvrdo. Potom, ako Mrázek vyšiel z väzby v roku 1986, bolo mu jasné, že ak chce pokračovať v činnosti, ktorá mu vynášala čoraz väčšie peniaze, bude musieť podniknúť kroky, ktoré ho viac ochránia pred tajnou políciou ŠTB a prípadným vyšetrovaním. Mrázek požiadal svojho spoľahlivého policajta o pomoc. Jozef Rouda vymyslel plán. Rozhodol sa zaevidovať Mrázka ako svojho tajného spolupracovníka, takzvaný dôverník kriminálnej služby. So spoluprácom Mrázka súhlasí aj nadradený Jozefa Rodu. Vraj orientácia a známosť kriminálneho prostredia, ako má Mrázek, môže byť pre kriminalistov veľmi prínosnou. 12. februára února 1987 Roda zaklada spis na hospodárskej kriminálke v Kolíne s označením prísne tajné. Krycie meno je Vedral. No už po 8 mesiacoch je celý spis skartovaný, v správe o likvidácii spisu sa uvádza, že prínos agenta Vedrala je neúčelný, jeho informácie vôbec k ničomu neviedli. Preto vymyslel náhradný plán, aby si udržal svoju bezpečnosť a nenápadnosť. Zariadil si v roku 87 potvrdenie o invalidnom dôchodku. S takýmto preukazom sa mohol voľne pohybovať počas dňa kdekoľvek. V inom prípade by musel byť zamestnaný a do zamestnania aj chodiť. František Mrázek je v roku 88 už naozajstný obchodník s veľkým kapitálom a mocou v zmysle kontaktov na policajných funkcionárov a úradníkov v okresných združeniach komunistickej strany Československa. Ešte krátka súka, chcem upozorniť na slovenskú značku špeciálnej doplnkovej výživy pre športovcov, ale aj nešportovcov, a to je Androorganics. Sú to chalani, ktorí sú na trhu už viac ako 6 rokov, vyvíjajú svoje vlastné produkty a ich špeciálnym zameraním a vlajkovou loďou sú anabolizéry a testobústre. Ak chceš posunúť svoj tréning na úplne iný level a bojíš sa nejaké veľké ihly alebo nechceš mať vedľajšie účinky, určite ti odporúčam ich produkty, ja sám ich užívam a je to tiež veľmi dobré, majú prípravky pre aktívnych ľudí, manažerov, ak máš prílišný stres alebo vedieš aktívny život alebo máš nejaké psychické špeciálne vypätie, určite sú pre teba vhodné ich anabolizéry alebo testobústre. Zdvíhajú prirodzenú hladinu tvojho vlastného testosterónu v tvojom tele a tak vieš dvíhať oveľa väčšie váhy, vieš rýchlejšie regenerovať a nemusíš do seba dávať žiadnu chémiu. Práve teraz majú úplnú novinku, samozrejme z ich vlastnej dielne Androorganics, kde namiešali tie najlepšie byliny a extrakty na podporu testosterónu tvojho vlastného. Je to pre ešte väčšiu silu, energiu a zvládanie tvojho vlastného tréningu. A volá sa to Protobol. Protobol môžem iba odporúčiť, novinka, určite ju zaraď do svojho tréningu a vyskúšaj to. Použi kód, aby si vedel, všetko veľký má spolu, máš to dole v popise. V popise máš tiež aj link na Androorganics, navštív ich stránku a určite si tam vybereš niečo pre seba, podporíš tým aj mňa a tvorbu týchto videí. Už začiatkom roka 1989 Mrázek žije naozaj luxusným životom na tie pomery a pozhľadom na jeho rovesníkov alebo ľudí rovnako žijúcich v Českom Brode, odkiaľ Mrázek pochádza.
V zápiskoch EŠTB, ktoré ho mapujú alebo mapujú jeho aktivity a život, sa uvádza, že už tedy býval v novom dome za 750 000 korún československých. Jazdil na zahraničnom vozidle značky Mercedes v hodnote 200 000 vtedajších československých korún. To bol tiež veľký, veľký nadštandard. Navštevuje luxusné hotely, luxusné reštaurácie, pravidelne sa stravuje mimo dom a má často rôzne stretnutia s ďalšími zaujímavými osobami, o ktoré sa zaujíma. Takisto EŠTB alebo agenti zhromažďujú informácie aj o týchto jeho parťakoch. To, koľko má peňazí a ako si žije, už ani nevie schovať alebo ani nechce schovávať. A preto aj jeho spoluobyvatelia prevažne sa dá vydedukovať z toho, že zo závisti sa hromaždia alebo zhromažďuje polícia anonymné údania právo na ňo. Vladimír Rudolf je policajt a zároveň je súčasťou týmu, ktorý mapuje Mrázkovú činnosť a práve k nemu sa dostávajú tieto anonymné údania. Informuje o tom svojho nadradeného, istého plukovníka Houbu a ten okamžite mu dá zelenú na to, aby zradil špeciálny tým zameraný už konkrétne na osobu Františka Mrázka. Nie teda mapovanie nejakej jeho partii, ale konkrétne jeho. Názov tohto týmu alebo tohto spisu, ktorý sa založí, je profesionál. A to neskôr vysvetovali policajti hlavne preto, že sa tváril a už konal ako naozaj profesionálny obchodník, zločinec, kriminálnik. Preložte si to ako chcete. Názov bol profesionál, viedol ho Vladimír Rudolf na pokyn svojho nadradeného plukovníka Houbu. Tým profesionál je založený 14. júla červenca 1989. Vzhľadom na spravodajskú činnosť a informácie o Mrázkových aktivitách týmu chýbajú jednoznačné dôkazy o trestnej činnosti. Z vedenia dostáva veliteľ týmu Vladimír Rudolf nariadenie okamžite zastaviť Mrázkové aktivity. Postupne vypracujú viacbodovú verziu, na základe ktorej by sa dalo Mrázka dostať. V jednotlivých bodoch ide o podvodne získaný status invalidného dôchodcu. To sa vydá prešetriť jeden člen tímu priamo medzi členom Mrázkovej posudkovej komisie. Zistí, že mená členov komisie sú v dokumentoch vymyslené. Zistí ale tiež, že po niekoľkých mesiacoch od vydania preukazu invalidného dôchodcu sa musel Mrázek podrobiť posúdeniu skutočnou komisiou. Tá mu invalidný dôchodok schválila vo výške 1562 korún. Vzhľadom na pretrvávajúce problémy po operácii žlčníka. Neskôr mu však bolo priamo od komisie odporúčené, aby predsa len skúsil pracovať. Bol teda donútený zamestnať sa v drobnej výrobe v mieste bydliska v Českom Brode, no po dvoch mesiacoch šiel opäť na komisiu kvôli zhoršenému zdravotnému stavu. V tomto období je v stálom liečení. Pravidelne odozdáva potvrdenie od dvoch doktorov. Pracovať zatiaľ nemusí. Práca týmu profesionál bola naozaj prínosná, veľmi úspešná. Zhromaždili množstvo priamých a nepriamých dôkazov, listín a zápiskov zo sledovačkej alebo zo operatívnej práce agentov v teréne, tzv. Eštebákov. Plukovník Houba naradil, že Františka Mrázka zoberú a to konkrétne im prišlo najvhodnejšie, že mu budú vedieť preukázať ten falošný preukaz invalidného dôchodcu. Lebo to získal podvodne, to bolo zrejme každému a tam si boli naozaj istí, že mu to vedia dokázať. Plus mu chceli ešte prišiť nadmerné obohacovanie sa na úkor socialistického majetku, teda rozpredaj socialistického majetku a to nelegálne obchodovanie. V podstate nerobil nič zlé, len predával veci. Hej, kúpil lacno, predal draho. Jednoduchá matematika. Doniesol ľuďom to, čo chceli. Hej, vyplnil nejakú dieru na trhu. Robil takúto službu. Ale za komunistov to bolo silno protizákonné. Tým nasadil odposluch telefónov a komunikácie sledovačky na ďalších 10 členov Mrázkovej partie alebo ľudí, ktorí sa pohybujú okolo Mrázka. A do reštaurácie u Zlatého soudku sa im podarilo dokonca nainštalovať kameru skrytú. To boli už také novodobé techniky policajné, ktoré prišli zo západu, tam sa inšpirovali, ale naozaj fungovali. A boli, ten tým profesionál bol odhodlaný Mrázka zobrať s celou partiou, nechybalo už tomu veľa. Ale už to bol rok 1989 a tieto akcie prebiehali v septembri
a novembri, čo je listopad. A vieme, čo 17. listopad, november, priniesol, to bola nežná revolúcia. Po 17. novembri sa celý tým profesionál rozpustil, rozpadol, všetky založené spisy, ktoré mala aj EŠTB, rozbehnuté sledovačky pátrania a rôzne sledovacie, vyšetrovacie týmy po celom Československu boli na rôzne osoby, nebol to iba František Mrázek, všetko bolo v momente rozpustené, zastavené. A na tie spisy sa neprikladal nejaký dôraz ani po tom prevrate, keď už nastúpil ten nový režim alebo začínal nastupovať na čele s Václavom Havlom, pretože sa pokladalo všetko komunistické za to zlé. Eštebáci boli tí zlí, komunistický režim bol ten zlý, ktorý utlačal tie ľudské práva a z toho vychádzal predpoklad, že akékoľvek vyšetrovanie je neobjektívne, neseriózne, zaujaté. Mnoho, ešte aj k tomu prispieva to, že mnoho trestných činov, ktoré boli pred novembrom 89, už po novembri 89 trestnými činmi neboli. Napríklad podnikanie, taká tá, ten paragraf známy komunisticky, že špekulácia. To vypadlo z trestného práva. Čiže mnoho tých spisov bolo aj normálne relevantne zrušených, lebo už nerobili tí ľudia trestnú činnosť. Vexláci už nerobili trestnú činnosť, že prekupovali západný tovar. To už trestné zrazu nebolo. Možno z toho pohľadu, že neplatili z toho dane alebo čo, ale v inom prípade to nebolo tak závažný skutok. Ako pred tým novembrom 89. A plus Havel naradil ešte amnestie, ponúkal takú tú víziu, že dá každému druhú šancu. Každý občan novej modernej demokracie si zaslúži druhú šancu a nech sa to všetko, keď aj spravia niečo zlé, aby sa to vyšetrilo na novo. Takže táto idea bola, ja si myslím, veľmi správna, aj keď priniesla takýto neželaný efekt, ktorý bohužiaľ v Československu, ale aj v iných krajinách, Poľsku, Maďarsku a tak sme si museli zažiť. Takže celý tým bol rozpustený a Vladimír Rudolf so všetkými poznatkami, aj keď vedel presne, čo Masková partia robí, si nepomohol. Nakoniec dostali ešte špeciálne odmeny v tom novembri po 2500 korún, to je dokladované, každý člen tohto týmu za svoju ďalšiu prácu, bolo to akože odmena nadmerná. No a František Mrázek a celá jeho partia už teraz vieme si domyslieť, ako sa museli tešiť. Videli tú slobodu, zrazu dovoz tovaru zo zahraničia už nebolo pašovanie, bolo to zakázané a oni mali naozaj know-how, mali kapitál a presne vedeli, ako to robiť, lebo už ste mali skúsenosti z predošlej doby. Teda ak si niekto začal po roku 90, keď už to bolo legálne, mal veľký problém, oni mali obrovský navrh. Nemohol sa im niekto vyrovnať. Oni už mali v podstate sieť, distribúciu a zdroje, vedeli v zahraničí, kde nakupovať, ako to doniesť, čo to obnáša. Už poznali ľudí na tých kľúčových miestach, či už colníkov, policajtov, predajcov v rôznych predajniach. Mali tú infraštruktúru, mali celú distribúciu, všetko to mali zmáknuté. A toto bola presne zlatá doba a zlatá éra pre Františka Mrázka. František Mrázek a jeho partia si uvedomovali, že nová doba praje práve podnikavcom, ako sú oni. Mysleli si, že sa môže všetko. A ak sa zachová nový stav, budú si môcť robiť, čo len chcú. V júni, červenci 1990 boli naplánované prvé slobodné voľby. Mrázek si uvedomoval, že ak by znova vyhrali komunisti, je veľká možnosť, že by sa všetko zase vrátilo do starých kolají. To nemohol pripustiť, vzhľadom na množstvo spisov, ktoré vedel, že sú na jeho partiu založené, aj na jeho samotného. Najsilnejší hlas malo vtedy Občianske fórum. Jeho organizátori vystupovali na tribúnach a realizovali aktivity proti bývalému režimu, aj napriek veľkej finančnej podpore. Fórum nemalo dostatok peňazí na všetko, čo chceli zrealizovať. Chýbala im hlavne technika ozvučenia, osvetlenia námestí, tlačiarne na letáky a podobne. Mrázek a ľudia okolo neho sa rozhodli Občianske fórum podporiť. Zmobilizovali tak svojich dodávateľov elektroniky na západe a mohli vybaviť fórum potrebnou technikou. Darovali im, čo potrebovali, len aby podporili kladný volebný výsledok. Počas svojej týždennej dovolenky z výkonu trestu bol veľmi aktívny aj Jiži Zrbený. Ten vybavil spolu s Mrázkovou partiou, čo len vedel, a pomohol tak tiež Občianskému fóru. Keď sa mu už skončil jeho opušťák, vymysleli plán. Nechal sa hospitalizovať na internom oddelení Fakultnej nemocnice Praha 4.
Presne tam, kde si Vrázek zariadil svoj falošný invalidný dôchodok a kde mal svoje kontakty. Jiži Zrbený si nechal spísať diagnózu, že trpí silnými depresiami. Doktorka, ktorá ho ošetrovala, okamžite žiadala o preušenie jeho trestu na 2 mesiace. Kvôli vážnej diagnóze. Následne voľby vyhralo Občianske fórum a ihneď na to bola schválená novela zákona. Zrušilo sa niekoľko trestných činov, ktoré boli ešte donedávna v platnosti, medzi nimi aj trestný čin špekulácie a nedovoleného voľného podnikania. Práve na tento paragraf bol odsúdený Jiži Zrbený. Do väzenia sa tak už nemusel nikdy vrátiť. Policajný major Vladimír Rudolf dostával neustále policajné zvodky o kriminálnej činnosti a podozrivých aktivitách starých známych mien ako František Mrázek, Jiži Zrbený, Jan Urbánek alebo Miroslav Provod. Jan Urbánek, muž, ktorý za pomoci bratov Kočkových ovládol Holešovickú tržnicu, kde mal riadiť obchod s prostitúciou. Urbánek má veľmi pestú minulosť. Po 80. rokoch sedel vo väzení a za veľmi zvláštnych okolností sa dostal von, následne emigroval do Kanady. V policajných záznamoch protikorupčnej polície sa uvádza, že sa mu to podarilo na pokyn náčelníka štátnej bezpečnosti. Jan Urbánek zmizol do Kanady 20. februára 87 a len ohlások tak unikol policajnému vyšetrovaniu, ktoré sa chystalo rozprášiť prekupnický gang, na čele ktorého stál. Za veľkom lákou pobudol necelé 3 roky a domov k rodine do honosnej vily v Pražskej Troji sa vrátil v druhej polovici roku 1990 a hneď nadviazal staré vzťahy s bývalými parťakmi. Navyše sa okolo neho stále motali spravodajské služby. Ďalší z Mrázkovej partie je Miroslav Provod. Bol odsúdený na 3 roky nepodmienečne. V roku 1989 bol prepustený na slobodu a čoskoro na začiatku 90. rokov vybudoval jeden z najväčších privátnych veľkoobchodov. Vo firme Miroslava Provodu tiež začínal svoju kariéru aj Tomáš Pitr, neskorší spoločník a komplic Františka Mrázka. Začiatkom 90. rokov Provod kúpil a zmodernizoval bývalý areál ústredného výboru KSČ na Orlíku a s Františkom Mrázkom a Karlom Gottom založil a prevádzkoval nadáciu Interpo, ktorá mala poskytovať sociálnu pomoc pozostalým po policajtoch, ktorí položili život pri výkone svojej služby. Od začiatku 90. rokov bol považovaný za jedného z najmocnejších mužov podsvetia. V roku 2006 bol odsúdený, v roku 2010 bol prepustený a o niekoľko mesiacov neskôr sa rozhodol vydať svoju prvú knihu, v ktorej ukazuje v novom svetle množstvo známych osobností. Kniha nesie názov Reportáž z rakve. Spomínané osoby sú úplne kľúčové mená, ktoré sa neustále pohybovali okolo Františka Mrázka a tvorili tzv. Tú jeho partiu. Hej, začali zakladať akciové spoločnosti, začali podnikať, robiť rôzne nekalé praktiky v podnikateľskom prostredí. Vtedy bola taká tá legislatíva Českej republiky na nich veľmi krátka, mnoho zákonov sa ešte len formulovalo, ale oni už veľmi dobre to vedeli využiť vo svoj vlastný prospech. Vladimír Rudolf o tom vedel. Vedel veľmi dobre, čo je Mrázek a tieto spomínané mená, čo sú zač, čo majú za ľubom. A dostávali sa neustále k nemu ďalšie a ďalšie a nové informácie o ich aktivitách. Vedel, že pretransformovali to svoje podnikanie alebo tú svoju činnosť do takej finančnej sféry a vedel, že konajú stále kriminálne skutky. Tým, že jeho bývalý tým za bývalého režimu ešte s názvom Profesionál, o ktorom sme si hovorili, bol rozložený tou novou dobou, ktorá prišla, aby dostali aj oni, dajme tomu, novú alebo druhú šancu, on mal tie poznatky v hlave. Rozhodol sa teda, stále zvažoval možnosť, že či založí nový tím na to, alebo nie, ale nakoniec, keď svojim novým nadradeným, keďže všetci ľudia boli vymenení a tí jeho noví nadradení nemali ani potuchu o tom, kto je Mrázek a čo táto partia okolo Mrázka má na svedomí, tak Vladimír Rudolf to predostrel svojim nadradeným, ukázal im staré spisy a opísal im všetko, čomu sa venuje tá Mrázková partia. Čo sa týka starých vecí, aj tých nových vecí. Okamžite jeho nadradení mu schválili založenie nového sledovacieho alebo vyšetrovacieho tímu a ten dostal názov Omega. To už bolo po prevrate a ten ho už naozaj začal sledovať aj za tie nové
praktiky, ktoré Mrázek a jeho partia predstavovali. Vladimír Rudolf dostal úplne voľnú ruku, mohol si sám povyberať členov, jednotlivých členov toho tímu, ktorým dôveroval alebo ktorí boli polícii lojálni. Takže si vytvoril svoj tím zo svojich ľudí, zo svojich kolegov, ktorých si tam dosadil a požiadal dokonca o výnimku v oblasti odposluchov a lustrácie osôb. Zhrbený a Mrázek dostali kontakt na taliansku finančnú skupinu, ktorá mala záujem o nákup historických budov v okolí Prahy, kde chcela prevádzkovať hotely. Mrázek podľa zápisku tímu Omega začal vyhľadávať obchodné príležitosti v oblasti realít pre svojich klientov z Talianska. Samozrejme, mal za to slúbenú zasa tučnú províziu. Sprostredkoval takto predaj hotela Esplanade. Hotel bol kúsok od Václavského námestia a neskôr tu mal zradenú kanceláriu. Po zvyšok svojej kariéry tu realizoval väčšinu stretnutí a obchodných schôdzok. Taliani mu ponúkli odmenu vo výške 15%, ak sa mu podarí stlačiť draženú cenu za nehnuteľnosť čo najnižšie. Mrázek v kooperácii s Jižným Zhrbeným zmanipulovali dražbu tak, že vyvolávacia cena hotela bola 43 miliónov. Provízia pre Mrázka tak mala byť viac ako 6 miliónov korún. Po zmanipulovanej dražbe spadla cena hotela na polovicu. Vydražil sa za 22 miliónov korún československých. Podobným scenárom sa im podarilo vydražiť aj hotel Ostaš a ďalší hotel Juventus, tiež pre svojich klientov z Talianska. Keď zistili, ako to dobre funguje, Mrázek sa rozhodol výhodne vydražiť pivovar Eggenberg. Ten už chcel ale pre seba. Je to známa privatizačná kauza. Pivovar sa nachádza v Českom Krumlove a má jedinečnú historickú hodnotu. Dražba prebiehala v roku 1991, prítomných bolo 11 záujemcov. Vyvolávacia cena bola 23 miliónov, no pre veľkú hodnotu sa cena vyšplhala po pár prihodeniach na viac ako 70 miliónov vtedajších korún. Počas dražby zasahovala prítomná mestská polícia. Jeden účastník dražby sa sťažoval na mužov v čiernom, ktorí mu mali brániť v dražbe a za odstup mu ponúkali 5 miliónov vtedajších korún. Mužov v čiernom polícia napokon odvedla z miesta dražby. Nakoniec dražbu vyhral František Mrázek za sumu 75 miliónov. Podľa jeho slov bol ochotný dražiť až do výšky 120 miliónov. Neskôršia hodnota pivovaru bola odhadovaná na 700 miliónov korún. Do pivovaru dosadil Mrázek spoločníka, pre ktorého pivovar vydražil. Jeho meno je Barak Alon. Má izraelský povod a práve s ním sa neskôr pokúsil cez úvery vytunelovať komerčnú banku. Už niekoľko týždňov po tejto akcii prišlo nečakané nariadenie z vedenia polície o rozložení sledovaco-pátracej skupiny Omega. Zrušená bola vo februári, únoru 92. Niektoré zápisky a poznatky boli skartované a niečo sa posunulo na ďalšie zvláštne policajné oddelenia. Jediný, kto stále zhromažďoval poznatky o aktivite Františka Mrázka, bol muž menom Václav Dvožák. Pochádzal z Kostelca nad Černými lesy. Bol to podnikateľ. Montoval antény na televízne a rozhlasové vysielanie, mal servis na opravu televízorov. Ešte pred rokom 89 za bývalého režimu mal obchody práve s Mrázkom. Ten ho mal podvodom pripraviť o niekoľko tisíc korún československých. Ponúkol sa ešte, keď fungoval starý tím Profesionál, že im ponúkne isté informácie o Mrázkových spôsoboch podnikania. Policajti evidovali túto informáciu vo svojich spisoch. No keďže si neboli istí, nakoľko sú Dvožákové informácie relevantné, oficiálnym informátorom sa nikdy nestal. Po prevrate režimu začal obchádzať niektorých novinárov, skontaktoval sa napríklad s istým Petrom Soukupom. Ten písal pre Kolínsky denník, ktorý nesol názov Kupšedu. Práve tam mal Soukup publikovať o Mrázkovej partii niekoľko článkov na podnet a informácie podané Dvožákom. V utorok 12. apríla Dubna asi o 10. hodine večer zazvonil v dome, kde býval Dvožák, v Kostelci nad Černými lesy, neznámy muž. Otvorila mu manželka. Neznámy muž sa pýtal, či je doma Vašek. Žena ohlasila svojho manžela a šla naspäť hore do spálne. Počula už len výstrel. Muž krvácal na zemi. Dostal jednu ranu presne medzi oči.
Polícia samozrejme aj tento prípad uzavrela ako páchateľ neznámy a celé pátranie a spis bol tým pádom uzavretý, počase išiel do stratená. Prvé informácie sa objavili až po roku 2006, keď sa veľmi aktívne vyšetrovala vražda Františka Mrázka. A vtedy prišli na určité informácie policajti, že tým páchateľom mal byť Hájek. Známy nájomný vrah, mal to byť taký jednoduchší chlapec, ktorý za pár korún vedel zabiť človeka a v podstate ho využívalo na takúto špinavú robotu. Prioritne to bol zabiják, tak sa hovorí údajne pre Antonína Bielu. Antonín Biela mal poskytovať jeho služby aj pre Františka Mrázka. Hej, mal teda svojho nájomného vraha Hájka dohodiť aj na špinavú robotu pre Františka Mrázka. Celkovo sme si už hovorili, že Antonín Biela časom tak postupne začal robiť tieto brutálne veci alebo špinavú prácu pre na objednávku Mrázka. Samozrejme za úplatu, za veľké peniaze, spájala ich tá minulosť a Antonín Biela nemyslím, že osobne, ale vedel to sprostredkovať. To, na čo nemal Mrázek gule, alebo si s tým nechcel špiniť ruky, tak posunul na ňo a radšej to dobre zaplatil. No a policajné vyšetrovanie naznačuje, že Hájek mal byť tým vrahom, ktorý zabil Dvořáka a tým pádom už to nie je ďaleko od podozrenia, že tá objednávka naozaj prišla zo strany Františka Mrázka. Potvrdené to ale nie je, hoci aj médiá, mnoho článkov, zdroje sú dole v popise videa. Ten Antonín Biela mal zasa podľa vyšetrovateľov a to, čo naznačujú dostupné spisy, ku ktorým sa novinári dostali, že Antonín Biela začal časom Františka Mrázka vydierať za to, že táto vražda, že nejaké informácie o nej by sa mohli dostať na verejnosť alebo dokonca polícii. A údajne toto vydieranie, nebol to samozrejme jediný problém, ale už ku koncu zo strany Antonína Biely a Františka Mrázka, tak tento vzťah už prestal fungovať. Antonín Biela podľa všetkého mal vydierať Mrázka práve s tým, že by mohli vyjsť na povrch nejaké informácie ohľadom tejto vraždy. Možno mal nahraté nejaké priznanie Hájka alebo nejak inak ho držal ako keby, ako sa hovorí, za gule. A aj preto v údolí, kde mal zázemie Antonín Biela v roku 96, ho tam rozstrelali samopalom, dostal 22 rán, schytal do svojho tela, bol na mieste mŕtvy. A to sa pripisuje práve Františkovi Mrázkovi, že to malo ukončiť ten ich vzťah. Možno, môžeme sa len domnievať, Antonín Biela mohol na Mrázka toho veľa vedieť a Mrázek mu už možno prestal dôverovať, možno tam prišlo k nejakému obchodu, kedy s ním akože vybabral s tým Antonínom Bielom, lebo vieme o takých veciach a jeho syn napríklad dosvedčil, že keď brali tie prvé bankové úvery, tak aj tam mali v tom s nimi Antonín Biela a Mrázek ho tak dal ako na okraj, vyšachoval, nepriznal mu ani celú sumu, ktorú sa im podarilo vybaviť. Myslím, že prvý úver bol viac ako 80 miliónov, on mu priznal, že zobrali iba 40 miliónov, tak mu dával z toho nejakú províziu. Takže v tých prvých úveroch Antonín Biela podľa všetkého mali s nimi, ale Mrázek ho vyšachoval. Mrázek začal hrať postupne obrovský veľkú hru a vysokú hru. Antonín Biela bol taký ten klasický mafián, ako poznáme, ako boli napríklad na Slovensku. Možno nemal takú hlavičku na takéto veľké kšefty a jednoducho Mrázek bol mentálne aj finančne úplne inej oblasti ako práve ten Antonín Biela. Založil nadáciu Interpol. Táto nadácia mala slúžiť a chvíľu aj slúžila na odškodnenie detí a blízkej rodiny policajtov, ktorí prišli o život počas svojej služby. Hlavným mecenášom nadácie, ktorého dali aj do názvu, sa stal dobrý kamarát Miroslava Provodu, Karel Gott. S ním sa Provod poznal ešte z čas bývalého režimu. Treba povedať, že Karel Gott mal s nadáciou len tie najlepšie úmysly a ani netušil, v akej partii sa ocitol a na čo vlastne bolo zneužité jeho meno, postavenie a jeho reputácia. Ako náhle sa dozvedel, čo sú ľudia okolo nadácie zač, z projektu ihneď vystúpil a úplne sa od neho dištancoval. Týmto spôsobom si Mrázek a partia zabezpečila na chvíľu pokoj,
nikto nemal záujem vyšetrovať ľudí, ktorí sú mecenášmi polície, zabezpečujú peňažnú pomoc pre pozostalých svojich kolegov. František Mrázek pokračoval v tom, čo mu išlo najlepšie. Spolu so svojím kolegom Jiřím Zrbeným vytunelovali, respektíve získali úver od niekoľkých bank. Celkovo neskôršie vyšetrovanie dokazuje, že vybrali v roku 1991 až 1994 spolu viac ako 1,1 miliardy korún z viacerých bank. Spomínaná firma, ktorú vlastnia Mrázek a Zrbený s názvom Dionex, predstavila podnikateľský plán banke Bohemia. Spočíval v tom, že firma chcela kúpiť krásny veľký dom v centre Prahy na Rybnej ulici. Následne chceli dom zrekonštruovať a prevádzkovať tam luxusnú reštauráciu. Banka Bohemia im na to poskytla úver vo výške 27 miliónov korún. Projekt bol perfektne profesionálne odprezentovaný aj poskladaný. Banka Bohemia nebola veľká a už o 2 roky neskôr skrachovala. Zistilo sa, že fungovala prevažne na legalizáciu finančných tokov z ilegálnej činnosti. O niekoľko mesiacov po poskytnutí úveru firme Dionex táto firma požiadala o odklad splátok. Banka nemala vedomosť o tom, že takmer v rovnakom čase firma Dionex, teda Mrázek a Zrbený, žiadali o úver aj v Pragobanke. Ten bol zasa vo výške 87 miliónov korún. Pragobanke predostreli zase pripravený projekt na kúpu hotelu Koruna v Prahe na Opatovskej ulici. Z hotelu chceli mimo iné spraviť reprezentatívne sídlo pivovaru Eggenberg, ktorý získalo niečo skôr František Mrázek v dražbe. Tento úver banka vydala v januári, lednu 92 a už máji v kvietnu meškala prvá splátka vo výške 5,5 milióna korún. Zástupcovia banky dokonca spolumajiteľov navštívili osobne sídle ich pivovaru, kde sa dohodli, že splátka bude uhradená v nasledujúcom mesiaci. Firma Dionex následne podpísala kúpno-predajnú zmluvu hotela s firmou Master na sumu 135 miliónov. Lenže za pár týždňov bol majiteľ firmy Master záhadne zatknutý v úplne inej kauze. Následne sa Pragobanka obratila na krajský obchodný súd, ktorý rozhodol príkazom, aby firma Dionex zaplatila prvú splátku úveru, tentokrát už vo výške 22 miliónov vtedajších korún. Mrázek a Zrbený nečakanie prepíšu firmu na 30-ročného mladíka z Vysočan. Ten na seba nechal prepísať celú firmu Dionex spolu s jej záväzkami. Dá sa povedať, že si našli bieleho koňa, aby sa zbavili zodpovednosti. Následne od tohto mladíka kúpilo podiel niekoľko ďalších osôb, až nakoniec celá firma po sérii neprehľadných transakcií skončila napísaná na meno istého Jurija Postolníkova. Je to občan Ukrajiny, žijúci v Českej republike. Keď si naozaj nahnevaný zástupca Pragobanky dohodol s ním stretnutie, na stretnutie neprišiel. Bolo mu odkázané, že musel opustiť republiku na podneť cudzineckej polície. Postolníkova už potom nikto nikdy nevidel. Nakoniec krachovala aj Pragobanka, rovnako ako banka Bohemia. Po zmiznutí Postolníkova podal zástupca Pragobanky trestné oznámenie na finančný podvod. Písal sa rok 95. Polícia pridelila tento prípad dvom detektívom. Bol to Roman Pavlík a Tomáš Beneš. Tí sa pustili do vyšetrovania a už o niekoľko týždňov preniesli nadradeným pavúčinu obchodných vzťahov a približne okruh ľudí, ktorí by mohli trestne stíhať. Ich vypracovaná správa obsahovala 10 osôb vrátane Františka Mrázka a Jiřího Zrbeného. Len o niekoľko dní po informovaní nadradených o Mrázkovej skupine našli Tomáša Beneše mŕtvého vo svojej kancelárii. Dátum bol 30. marec, březen 95. Podľa správy obhľadajúceho lekára sa zastrelil sám. Služobnou zbraňou, asi o 5. hodine radnej. Kolegovia sa odmietli stotožiť s tým, ako bola tragédia vyšetrená, uzavretá bola ako samovražda. Beneš mal byť skvelý analytik a hlavne vďaka nemu sa podarilo detektívom orientovať sa v obchodnoprávnej problematike vzťahov medzi firmami. Podľa jeho kolegu Pavlíka si všetko poctivo zapisoval do zápisníka, ktorý sa po jeho smrti nikde nenašiel. Zvykol ho totiž nosiť pri sebe. Po tomto incidente sa začali množiť trestné oznámenia finančných inštitútov voči osobám a firmám spojených s osobami ako Mrázek, Zrbený, Provod a ďalší. Polícia zradila ďalší vyšetrovací tím. Zámenka bola dostať Mrázka a celú skupinu na finančné machinácie
a vyhýbaniu sa daňovej povinnosti. I hneď boli nasadené odposluchy. Celý tím si robil poctivo svoju robotu. Interné informácie sa nedostávali mimo tím. Pracovali veľmi svedomito. Už po niekoľkých týždňoch mali spracované potrebné podklady pre štátneho zástupcu, u nás je to prokurátor. Na dohľad nad prípadom bola vybraná naozaj poctivá a veľmi ambiciózna štátna zástupkyňa Stanislava Kozubková s obrovskými skúsenosťami. I hneď ako sa oboznámila s problematikou nesplatených úverov a celej spleti firiem, naradila okamžite zatiaľ do väzby všetkých podozrivých osôb vyplývajúcich zo spisu. Zobratie do väzby sa však nekonalo. Štátna zástupkyňa bola 23. novembra listopadu nájdená mŕtva. Ležala pred svojím domom na Masnej ulici v Prahe. Lekárska správa uvádza, že počas smrti mala v krvi 1,8 promile alkoholu. Príčinou smrti malo byť zadusenie sa zvratkami. Ležala len tak, pohodená na ulici. Kozubková mala priateľa menom Jindřich Vítek. To bol človek, ktorý pracoval v divadle a ten hovoril, že bola abstinentka. Že absolútne neverí tomu, aby takto dopadla, že to bola nejaká nehoda. Hovoril od začiatku, tvrdil polícii a tvrdo, veľmi tvrdo za to bojoval. Neustále vravel, že to bola úkladná, pripravená a dobre zorganizovaná vražda. Hej, že to nebolo žiadna nehoda, žiadna samovražda alebo niečo také. On za to veľmi tvrdo bojoval dlhé mesiace, ešte rok a pol potom. Robil všetko možné, vypisoval štátnym zástupcom, teda po našom prokurátorom, vypisoval na súdy, proste kontaktoval rôznych právnikov, čo bolo v jeho moci, tak veľmi za to bojoval a nedal si s tým pokoj. Stále do toho ako keby vrtal. Není sa čo čudovať, bol to je priateľ a mal silné podozrenie, veľmi silné. No a nakoniec to dopadlo tak, že prišiel život aj on. V jeden večer, keď išiel z práce z divadla, on v divadle robil osvetľovača, tak v podchode domu na Masnej ulici, kúsok od toho, ako býval, ho normálne zastrelil páchateľ niekoľkými ranami odzadu. Prvá prišla do hlavy, následne prišli do tela odzadu, on nemal ani šancu toho páchateľa vidieť, bolo to po tme a okolo polnoci sa to malo stať, lebo sa zdržal vtedy v divadle oveľa dlhšie ako zvyčajne. No a našli ho až susedia na druhý deň ráno, ktorí išli skoro ráno do práce, že tam leží. Táto vražda sa síce objasnila, ale trvalo to niekoľko rokov. Podarilo sa to našťastie objasniť, ale zasa sa podarilo objasniť iba vykonávateľa. Na koho objednávku pracoval, z akého dôvodu zabil Dvořáka a tak, to sa už nepodarilo objasniť. Jeden dôvod tam je, že údajne sa nechcel zbaviť bytu, na ktorý mal nejaký vplyvný človek ako záľusk. Bolo to v Prahe 1, čiže byt veľmi lukratívny na Masnej ulici. A tam, v podchode, nedaleko toho bytu, ho aj zavraždili. Rovnako ako pani Kozubkovú niekoľko mesiacov predtým. Mala ešte veľmi dobrého kamaráta zo Slovenska a s ním tancovala v tanečnom zbore, vystupovali po celom svete, poznali ju dlhé roky a aj ten kamarát zo Slovenska o nej hovoril, že ona robila si svoju robotu na 100%, bola zásadová, morálna, veľmi ambiciózna a obrovská profesionálka. Že v živote nepila. Ako párkrát ju videl piť v nejakej uvoľnenej atmosfére počas týchto výletov v rámci tanca, ale že ona bola v podstate abstinent. A čo sa týka je práce štátnej zástupkyne alebo prokurátorky, tak tu si odvádzala na 110%. Tiež neveril absolútne a nikdy ani neuveril, že tá je smrť mala byť nehoda, rovnako ako jej priateľ Vítek. Dobrý priateľ a dlhoročný obchodný partner Františka Mrázka je osoba menom Tomáš Pitr. Jeho rodina vlastnila po revolúcii malé potraviny. Peter si po prerušení štúdia zaobstaral predajňu zeleniny a ovocia. Prvé veľké peniaze zarobil začiatkom 90. rokov na obchodoch s Tuzexovým rumom. Firma Tuzex ako jediná nemusela platiť daň z obratu a Peter nakupoval lacný alkohol práve v Tuzexe a so značným ziskom ho predával štátnym i súkromným veľkoobchodom. Skupoval tak bony od vexlákov a tiež vo veľkom využíval inzerciu, aby mohol nakupovať v Tuzexe.
V roku 1994 sa stal predsedom dozornej rady novozaloženej prvej západočeskej spoločnosti pre kapitálový trh. Zjednodušene začal obchodovať s akciami podnikov. Neskôr jeho firma skupovala budovy obchodných stredísk a zarábala prenajmom veľkým reťazcom ako Delvita či Julius Meinl. To boli vtedy popredné zahraničné značky, ktoré mali v pláne obsadiť český trh. Ďalšia jeho firma rozbehla balenie kávy Marilla. Značku si kúpil v konkurze. Vďaka kontaktom na Vexlákov sa zoznámil s Miroslavom Provodom. A to už vôbec nebolo ďaleko od toho, aby sa zoznámil aj s Františkom Ráskom. Od začiatku si po obchodnej stránke rozumeli. Peter je šikovný, analyticky zmýšľajúci človek, ktorý vie robiť biznis. Vie si všetko zrátať a v biznise to v jednej dobe dotiahol medzi českú špičku. Mrázek naopak, bol kšeftár. Ten chcel na všetkom zarobiť i hneď a vyťažiť v danom momente z obchodu čo najviac. Peter bol stratég. Hovorí sa, že mal byť softverom a Mrázek hardverom ich biznisu. Mrázek dal Petrovi tip na to, ako by sa mohli zmocniť najväčšieho potravinárskeho podniku v zemi s názvom Setuza. Mrázek mal za to, opäť dostal štedrú províziu a z Petra sa tak mal stať vplyvný priemyselník. Jan Gottwald bol Mrázkov starý známy z čas socializmu, kedy šéfoval Mototechne v Budejovicích a Mrázek s ním mal niekoľko obchodov s autami. Po prevrate začiatkom 90. rokov sa Gottwald dostal k privatizácii. Mal obrovské kontakty na vysokých pozíciách bank a finančných úradov. Stal sa tak napríklad majiteľom Biovety, čo bol najväčší výrobca veterinárnych prípravkov. V roku 1996 sa pustil do skupovania akcií na svoju firmu Gotex, firmy Milo Olomouc. Milo Olomouc bol druhý najväčší výrobca olejov v republike. Mal najmodernejšiu technológiu na spracovanie repky olejnej. O niečo staršiu technológiu vlastnila aj jednotka na trhu a to bola práve firma Setuza v Ústí nad Labem. Do Česka mala záujem vstúpiť americká spoločnosť Archer Daniels Midland. Chcela skúpiť dvojku na trhu Milo Survivárny a následne aj jednotku na trhu Setuzu. Američania mali v pláne ovládnuť do 3 rokov celý český trh s olejmi. Bolo v záujme republiky, aby takéto podniky zostali v českých rukách. Gottwald preto začal žiadať o úvery a mal záujem dostať podniky pod seba, respektíve pod svoje spoločnosti. Nakoniec sa do toho zapojili pološtátne banky, investičná a poštová banka a tiež Česká sporiteľňa. IPBčka sa pustila do skupovania akcií Setuzy a Česká sporiteľňa začala poskytovať úvery firmám, ako vlastnil aj Gottwald. Začali z týchto úverov skupovať Milo Holding. Nakoniec sa bankám podarilo v kooperácii s viacerými ďalšími podnikateľmi, na čele ktorých bol Gottwald, skúpiť celú Setuzu aj Milo Holding. Podnikatelia dostali úvery v celkovej výške spolu viac ako 4 miliardy korún. Potom, ako je Mrázek dohodnutý s Petrom, že sa pokúsia dostať do Setuzy, Mrázek niekoľkokrát navštívi Gottwalda s tým, že sa o neho zaujíma polícia. A ako to už so zastrašovaním vedel, ponúkol sa mu, že za 5 miliónov mu s tým vie pomôcť. Takýmto spôsobom si chcel urovnať a prispôsobiť kšefty pre seba a plus si ešte aj prísť na nejaké peniaze pomimo. Gottwald nechcel problémy a o praktikách Mrázkového spôsobu vyjednávania ešte nemal tú skúsenosť. Pristúpil tak na jeho dohodu. Nakoniec mu Gottwald postupne vyplatil 2,3 milióna korún. Mrázek ho poslal na výsluch za Mrázkovým policajtom, ktorý bol nastrčený a mal Gottwalda len postrašiť. Nakoniec začala Gottwalda ale skutočne riešiť polícia a to na podnet Komisie pre cenné papiere. Tam už kompetencia Mrázkových ľudí nesiahala, alebo ani nechcel skutočne Gottwaldovi pomôcť. Gottwald si nebol vedomý nezákonnosti, no pochopil, že nechce mať nič s políciou ani s mafiou. Od Setuzy sa rozhodol dať ruky preč. Bol ochotný zbaviť sa svojho podielu. Rozhodujúci vplyv však na to, ku komu ten podiel pôjde, mali práve financujúce banky, ktoré financovali Setuzu. Mrázek Gottwaldovi dohovoril a po niekoľkých jednaniach s Petrom sa Gottwald rozhodol predať mu svoj podiel
údajne za vylobovanú cenu 80 miliónov. Nakoniec, keď bol Peter už v Setuze, svoj podielový vplyv chcel ešte viac zväčšiť. Banka IPB tak predala podiel 52% firme Invest Oil Bohemia, za ktorou stal cez nastrčených ľudí práve Mrázek a Peter. Zmocnili sa tak väčšinového podielu v Setuze. Vtedajší minister poľnohospodárstva posvetil predaj spoločnosti Setuza firme Bohemia Olej, ovládanej Tomášom Pitrom. Schválil opciu, teda prednostné právo, na kupu akcií štátneho podielu firmy Setuza spoločnosťou Bohemia Olej, ktorá ovládla Setuzu potom, ako na ňu podporný a garančný rolnícky a lesnícky fond musel previesť 38% akcií firmy za 100 miliónov korún. Tieto transakcie sa nezaobišli bez kontroverzie, bolo podané aj trestné oznámenie za príliš nevýhodnú cenu, ktorú dostal štát za svoj predaný podiel spoločnosti Setuza. Tak alebo tak, Tomáš Pitr je majoritným vlastníkom spoločnosti. Polícia stále išla po Mrázkovi na čele s policajtom a vyšetrovateľom Karlom Tichým. Keď sa podarilo Mrázkovi vybaviť sa svoje kontakty na NBU, Národnom bezpečnostnom úrade, aby nedostal previerku Tichého nadradený, tak následne sa pokúsil dostať z funkcie aj šéfa týmu, ktorý ho vyšetroval, teda samotného Karla Tichého. Mrázek zariadil, aby sa s ním začala zaoberať inšpekcia vnútra, vraj z podozrenia na korupčnú činnosť. Tichý bol niekoľko mesiacov odpočúvaný. Naopak zasa Tichý robil možné a nemožné, aby získal informácie na Mrázka. Bolo to niečo ako hra na mačku a myš. Tichý sa dohodol s istým Rudolfom Javornickým, ktorý bol tiež gauner a mal kontakty na Mrázka, že im bude robiť agenta. Javornický s ponukou súhlasil. S Mrázkom absolvoval niekoľko stretnutí. Javornický zistil, že by sa mohol dostať k nejakým peniazom za túto službičku. Navrhol tak Mrázkovi ešte s jedným bývalým policajtom, že vedia zariadiť, aby sa o neho prestala polícia úplne zaoberať. Cena za to bola navrhnutá 10 miliónov. Mrázek im napokon uveril a s ponukou súhlasil. Mrázek sa mu mal pochváliť, že má zaujímavé kompromateriály na niektorých politikov vo funkciách. Javornický od neho tie kompra chcel, vraj ich odovzdá polícii a tá bude rada, že má čo vyšetrovať. A tiež, že následne im dajú pokoj. Mrázek mu niekoľkokrát slúbil, že mu kompra odovzdá. Jablonický to tak hral na dve strany. Bol s Mrázkom jedna ruka a donášal pritom polícii. Mrázek to vedel a tak sa ho chcel zbaviť. Naopak, aj Jablonický sa chcel zbaviť Mrázka. Dlžil mu predsa 10 miliónov korún, o ktorých vedel, že ich nebude mať ako splatiť a ani mu nevie zabezpečiť slúbenú ochranu pred políciou. Do hry vstúpil nájomný vrah Bohuš Hájek. Hájek bol niekoľko rokov v Kanade, ale vrátil sa do Prahy. Podľa polície mal mať Hájek prsty vo vražde Dvořáka a tiež Antonína Bielu z roku 1996. Podľa náznakov vyšetrovania mal konať na objednávku Mrázka a ten začal mať obavy, že keď sa objavil opäť v Prahe, mohol by začať hovoriť. Javornickému dal Mrázek neskôr návrh, ako sa môže zbaviť toho dlhu voči nemu, a to tým, že ho pomôže zbaviť Hájeka. Javornický a Hájek boli vzdialení príbuzní, no a Javornický Hájeka samozrejme zabiť nechcel práve kvôli tomuto, ale chcel sa zbaviť dlhu. Tak Mrázkovi to spravil tak prešpekulovano, s tou ponukou Mrázkovou súhlasil, hoci nemal v pláne Hájeka zabiť, práve preto, že boli rodina. Aj toto video máte možnosť vidieť v plnej viac ako dvojhodinovej verzii bez cenzúry a reklamy na platforme Hero Hero. Len za 5 eur mesačne máte prístup k celému bonusovému obsahu aj z minulosti. Videá v obsahlej forme pribúdajú na Hero Hero pravidelné. Ale na Rafičili to podobne. Hájek bol tiež, v Hájekovom záujme bolo takisto, aby sa narafičila ako keby táto vražda, pretože chcel mať od Mrázka pokoj. Hej, keby ho Javornický odmetol zabiť, tak nájde na to niekoho iného. Pravdepodobne hovoríme ako údajne, že sa to takto malo stať. To nie je nič overené. Policajné vyšetrovanie niečo dokázalo, ale nikto to neodsúdil súd, takže nemôžeme to tu prezentovať ako hotovú vec. No ale malo sa to údajne udiať tak, že Javornický ešte s jedným kamarátom
mali Hájeka nastajlovať niekde v lese, ako keby, že ho idú zabiť alebo zabijú. Mali vďaka tomu použiť nejaké bravčové meso, aby ho nastajlovali, že ako keby zakopaný, že ho idú zakopať, mal to byť ako dokaličený. Dokonca ešte syn Antonína Bielý v dokumente Polosviet sa vyjadril, že Hájek mal mať nejakú nehodu na motorke. Nie, samozrejme nie nejakú závažnú, ale že to malo pomôcť k tomu, že bol nejaký doškrabaný, dokaličený. Oni ho nastajlovali proste v lese, že ho idú zabiť. Mali tam natočiť na nejakú VHS-ku ešte to, že sa mal priznať k nejakým veciam, mal sa predstaviť, aby bolo jasné, že to je on, a tá videokazeta následne a z toho spravené nejaké fotografie sa mali dostať k Mrázkovi, že teda Hájek, že to bol naozaj on, že bol zabitý priamo Javornickým a zakopaný v lese. Mrázkovi to stačilo, bol spokojný, dlh mu odpustil, všetko klaplo presne tak, ako si Javornický vymyslel vo svojej hlave. Ale prišla taká nečakaná vec. Tým, že Hájek, ako sme si hovorili, bol veľmi jednoduchý. On bol mentálne troška zaostalý. On údajne spáchal vraždu za 5000 korún jednu. Chodil s nejakými sluchatkami, dokonca mal počúvať hudbu pri tom, ako niekoho sledoval. Takže bol naozaj taký jednoduchý chlapec. No a potom to všetko, čo spravili, nie aby zmizel niekam do zahraničia, alebo čo. Určite od Javornického dostal nejaký podiel za to. Ale on sa ďalej pohyboval po Prahe. A samozrejme, Praha nie je zase tak veľká. Mrázek ho tam stretol. Stalo sa to, že Mrázek osobne stretol Hájka niekoľko týždňov po tom, čo mal byť podľa dôkazov, ktoré mu Javornický poskytol, mŕtvy. No a tým pádom všetko Mrázkovi došlo, docvaklo a už nebolo cesty späť. Koncom júna, června 2001 volá Javornický vyšetrovateľovi Tichému. Ten je práve na dovolenke. Do telefónu mu rozpráva informáciu, že má kompromitujúci materiál na politikov, že je to veľká, obrovská vec. Tichý ho zahriakol, aby nepokračoval v rozprávaní informácií do telefónu, ale aby materiál bezpečne odložil a strážil, kým nepríde z dovolenky. 3. júla, červenca, pred domom, kde bývala v praskej časti Kbeli, dostal dávku zo samopalu Agam vo chvíli, keď sa vracal domov. Chvíľu potom, ako telefonoval s vyšetrovateľom Karlom Tichým, stihol ešte vybrať svoju zbraň z palubovky auta a niekoľkokrát vystreliť na jedného z dvoch útočníkov. Postrelil ho. Na druhého sa rozbehol autom a dokázal ho zraziť. No aj tak sa obom podarilo ujsť. Rovnakou zbraňou bol zastrelený aj boss podsvetia Antonín Béla. A tiež to bolo potom, ako sa vzoprel Mrázkovi a začal ho vydierať. Vražda Javornického nie je doteraz objasnená. O osude Hájka tiež nie sú overené informácie. Dokazujú to dve verzie. Tá policajná je, že Hájek mal byť zastrelený v zahraničí, konkrétne v Taliansku, kde mal prespávať vo svojom prívese. A ten bol následne zapálený. Motív nikto nevie. Mohla to byť pomsta alebo objednávka zo strany Mrázka. Tá druhá verzia naznačuje, že Hájek mal byť zlikvidovaný na podnet takisto Františka Mrázka, no ešte na území Českej republiky, tesne pred vraždou Javornického. Po rokoch kariéry Františka Mrázka v podsvetí a podnikaní, ako sa zvykne hovoriť, na šikmej ploche, sa objavuje na stene zásadná postava, ktorá navždy zmení hru v podsvetí aj medzi tými najvýznamnejšími podnikateľmi v krajine. Tou osobou je istý Radovan Krečíš. Veľký majetok získal údajne na začiatku 90. rokov, keď s ďalšími ľuďmi založil spoločnosť Corrado. Zhromaždil tisíce kuponových knižiek a úspešne ich investoval. České médiá ho v roku 2005 označovali za miliardára a bol považovaný za jedného z najbohatších Čechov. Priatelil sa s Janom Gottwaldom, majiteľom prvoligového futbalového klubu Drnovice. Gottwald si od Krečíža požičiaval peniaze. Krečíš na začiatku nového tisícročia však začal kvôli svojskému spôsobu podnikania mať problémy s políciou. Protikorupčná polícia už mala na jeho osobu založený spis. Keď zabili informátora Rudolfa Javornického, počas následnej domovej prehľadky u Javornického našla polícia mimo iné aj policajnú zvodku zo spisu nejakého Radovana Krečíže. Neskôr sa dozvieme, že u Javornického boli materiály, policajné materiály, na Krečíže práve preto, že mu ich neskôr odozdal František Mrázek.
Krečíš mal problém so zákonom už od svojich podnikateľských začiatkov. Na Severnej Morave bol stíhaný už trikrát za úžeru, tzv. Lichvu, finančné podvody a krátenie daní. Na Severnej Morave, kde začínal pôsobiť hlavne v oblasti Českého Tešína, odkiaľ pochádzal, mal už veľmi veľa problémov. Postupne, ako sa rozrastal a budoval svoj majetok, začal vyhľadávať väčšie obchody. Dostal sa tak do Prahy. Minulosť ho ale začala dobiehať. Keďže sa veľmi angažoval v biznise okolo futbalu, spoznal sa dobre aj s Janom Gottwaldom. Práve ten mal Krečíža zoznámiť s Františkom Ráskom. Udialo sa to potom, ako Krečíž opísal Gottwaldovi, aké má problémy s policajným vyšetrovaním na Morave. Gottwald mu mal odporučiť Františka Mrázka, vraj len on mu vie pomôcť s políciou. Dohodol im stretnutie. To prebehlo začiatkom roka 2000 v jednom pražskom luxusnom hoteli. Krečíž priniesol na stretnutie svoju zložku a dokumenty k jednotlivým vyšetrovaniam. Mrázek mu mal slúbiť, že sa na to informuje a pomôže mu. Od začiatku si neboli navzájom sympatickí. Nikdy si osobne nesadli. Každý mal svoje ego a ako sa hovorí, svoj si svojho spozná. Bolo to vzájomné cítenie konkurencie, čo im nedovolilo si navzájom rozumieť. Mrázek predstavoval tzv. Starú školu. Naopak, Krečíž bolo 10 rokov mladšia a horúcejšia krv. Nemal zábrany a vedel veľmi dobre chodiť v temných vodách podsvetia. Po stretnutí František Mrázek neváhal a ihneď využil všetky svoje kontakty na policajné zložky, aby sa začali intenzívne zaoberať Krejčížom. Sprostredkovane dokonca kontaktoval policajné oddelenie, kde im odozdal všetky dostupné informácie a tiež podklady, ktoré mu poskytol Krečíž na stretnutí. Tiež tieto podklady poskytol Javornickému a práve preto ich u ňo našla polícia. Prostredníctvom Javornického vedel, že je policajný informátor a chcel, aby sa zvýšila pravdepodobnosť, že sa tie materiály dostanú k polícii na tie správne miesta. Dosvedčili to neskôrši svedkovia aj policajné záznamy. Dokonca sa mal vyjadriť, že tento človek je poriadny zmetok. Ten nám tu môže narobiť ešte veľmi zlú krv. Budeme sa musieť na neho poriadne pozrieť. Nakoplo sa policajné vyšetrovanie a po niekoľkých ďalších incidentoch polícia naozaj zakročila a Krečíže zbalila. 22. júla, července 2002 si pre ňo prišiel vrtuľník. Už dva dni na to, keď možno Krečíž pochopil, o čo ide, išiel Mrázek na stretnutie práve s Gottwaldom. Malo ísť o obchodné stretnutie. Miesto bolo dohodnuté v Prúhonicích v nákupnom centre. Mrázek vyrazil na schodku z Českého Brodu. Asi v polovici cesty ho zablokovalo auto. Až tak, že musel zastaviť. Z auta vystúpil chlap a začal nekompromisne strieľať priamo na Mrázka. Na jeho auto vystrelal celý zásobník. Mrázek udržal chladnú hlavu, dupol na plyn a cez blokujúce auto sa pretlačil. Väčšinu strel schytala karoséria a čelné sklo. Mrázek si z tohoto incidentu niesol jedno hladké prestrelenie. Okamžite sa šiel dať ošetriť do nemocnice. Páchateľ je doteraz neznámy a všetky informácie, kto to mohol mať na starosti, sú len domnienky médií. Je však dôležité podotknúť, že informácie z policajnej operatívnej činnosti silne naznačujú, že útok mohol byť práve od Krečíže. Mrázek si zabezpečil následne na to obrnené SUV značky Toyota a bol obozretný. Po tejto streľbe si najal ochranku skúseného a vycvičeného bodyguarda menom Pavel Schritter. Ten mu mal robiť niekoľko mesiacov šoféra. Zabezpečil mu neprestrelnú vestu a pomáhal Mrázkovi vyšetriť, kto by mohol stáť za tým útokom. Vyšetrovanie viedli po svojom a na vlastnú päsť. Práve takto sa k Mrázkovi vyjadril sám Schritter. Po niekoľkých mesiacoch sa nezhodli na finančnej odmene práve pre Schrittera a tak sa ich spolupráca podľa Schritterových slov skončila. Bol či spájaný s viacerými trestnými skutkami, no súd ho oslobodil zo všetkého, nebol za nič odsúdený, dokonca si vybojoval odškodné vo výške 1,3 milióna korún za nezákonné držanie vo väzbe. Hovorí sa o ňom, že bol dlhoročný spolupracovník Františka Mrázka. Schritter to však popiera. Vraj to nebolo tak, ako sa píše. Spoznali sa spolu tak, že Mrázek mu dohodil kšeft a to mala byť osobná ochrana, ktorou sa živil pre Miroslava Provodu v dobe,
keď sa pohyboval intenzívne po jeho areáli na Orlíku. Často sa tam stretávali zahraničné gengy, preto potreboval provod, ochranu a špeciálne cvičeného človeka pri sebe. Posledný policajný kontakt a informátor Javornický prišiel o život. Aj preto najať ďalšieho agenta bolo veľmi nebezpečné. Policajný tím pod vedením Karla Tichého sa preto rozhodol kontaktovať Mrázka napriamo. Požiadali ho o niekoľko stretnutí. Nebol vedený ani ako agent, ani informátor. Vedený v spise bol doslova ako záujmová osoba. Stretnutia s Mrázkom mal na starosti policajt Oldřich Kopp. Cieľom bolo zistiť, čo sa deje v podsvetí, čo sa pripravuje a možno vydedukovať, na čom pracuje Mrázek. Bolo jasné, že sám sa policajtom nepriznal, na čom pracuje. So schôdzkami súhlasil, nechcel však navštevovať policajnú stanicu. Oldřich Kopp si preto sľuboval, že určité informácie dokáže vyčítať spomedzi riadkov, ako sa hovorí. Stretával sa s ním v kaviarniach a hoteloch. Aj Mrázek na druhej strane videl príležitosť využiť políciu vo svoj prospech. Tieto stretnutia síce neviedli k zadržaniu Mrázka, ale zase veľmi rád odozdával informácie o Radovanovi Krečižovi, o ktorého sa tiež polícia veľmi intenzívne zaujímala. Policajtom hovoril všetko, čo vedel a podľa záznamov o stretnutiach vyplýva, že túžil dostať Krečiže za mreže. Videl v ňom konkurenta a prekážku. Policajti neskôr v dokumente Polosviet priznávajú, že Mrázek mal z neho strach. Bolo to obdobie, kedy najvýkonnejší Mrázkov kontakt Tomáš Pitr paktoval s Radovanem Krečižem na obchodnej úrovni. Pokúsili sa spolu ovládnuť Union Banku. Neskôr bola z toho veľká kauza. Zatraslo to aj s konkurznými sudcami, banku sa im však ovládnuť nepodarilo, aj vďaka iniciatíve politikov. V týchto rokoch bol dávno založený policajný spis Krakatice. Tiež sa založil spis Olej. Ten mapoval dianie okolo firmy Setuza, kedy sa ju údajne mal pokúsiť vytunelovať Tomáš Pitr. Na Mrázka bol po roku 2000 založený ešte jeden spis a ten niesol názov Kmotr. Z toho vyplýva prezývka Kmotr Mrázek. Postupne sa však tzv. Kmotr Mrázek začal meniť na Kmotr Krejčíš. Operatívna činnosť čoraz viac prinášala poznatky z prostredia aktivít Radovana Krejčíže. Postupne tak v spise úplne nahradil rolu Františka Mrázka. Keď sa spis uzatváral, bolo podľa vyšetrovateľov v spise asi 80% informácií o Krejčižovi a nie o Mrázkovi. V reálnom čase videla aj polícia, ako jeho vplyv rastie. Bolo to presne to, čo predpovedal Mrázek a čoho sa najviac obával. Začali vyplývať na prvých okolnosti v takej spletitosti vzťahov medzi Pitrom, Mrázkom a Radovanom Krečižom. Radovan Krečíš si začal s Pitrom rozumieť aj po obchodnej stránke, možno aj po ľudskej, a chcel vyšachovať Mrázka z biznisu v Setuze. A chcel sa tak Krečíš stať priamým partnerom Pitra. Pitr, už sme si hovorili, hral naozaj vysokú hru, boli v obrovských peniazoch. V jeden čas patril medzi najbohatších ľudí v Českej republike a rovnako tak aj Krejčíš. Mrázek nebol na takom leveli. On bol taký šmelinár, medzi nimi vedel veľa vecí dohodiť, dotiahnuť a tak, ale nebol na tom tak, ako oni dvaja. A preto Krejčíš nahováral Pitra, aby vyšachoval Mrázka. Mal to dosvedčiť jeden človek, ktorý sa zúčastnil tohto stretnutia, a bol pritom. Tento neskôr dosvedčil policajtom, keď pôsobil ako svedok. A on dosvedčil, že bol priamo pri rozhovore, kedy Radovan Krečíš nahováral Pitra, že sa majú Mrázka zbaviť. Nie zbaviť, že ho zlikvidovať, ale v takom zmysle, aby ho Pitr vyšachoval z biznisu a už sa o neho nezaujímal. Doslova mal povedať Krečíš, že Mrázek je podrazák a v príhodnej chvíli podrazí kohokoľvek, že aby sa ho zbavil, viac sa o ňo nezaujímal a že spravia biznis spolu. Na tomu Pitr mal odpovedať niečo v takom zmysle, podľa toho svedka, že by na to aj pristúpil, rád by bol s Krečižom ako v biznise, ale že keby toto spraví, tak Mrázek
ho dá zlikvidovať, že o tom je presvedčený. Neskôr aj Mrázek, policajtom, s ktorými sa stretával, hovoril neustále, donášal na krečiže, ako sme si opísali, a presvedčal policajtov, že on sám je presvedčený o tom a vie teda o tom, o tej iniciatíve zo strany krečiža, že sa ho chce zbaviť. Dokonca povedal policajtom, že presne vie, ako by to spravil, ako by to vedel dosiahnuť a že vôbec nemá žiadne zábrany to tak aj naplniť. Ja mu neverím, je to skurvený podľak. Ja si dokážem predstaviť, ako by Káčko dostal Setozu. Mňa by bez problému odstránil. A Pitra? Pitra by zavrel niekam do pivnice, dal by mu vece na hlavu a ten by mu už podpísal všetko. To sú jeho praktiky. Taký je Káčko. 25. január, leden. Mrázek má nabitý deň povinnosťami. Ráno vychádza zo svojej vily v Českém Brode. Štartuje opancerované auto značky Toyota. Od rána vybavuje telefonáty. Zastaví sa cestou na čerpacej stanici, aby si zavolal z telefónneho automatu. Okolo obeda má stretnutie v autosalóne Exner. Vybavuje servis auta pre svoju dcéru. V Exneri mu robil jeho kamarát. Následne dorazil do sídla jeho a Pitrových firiem. Kúpili a zrenovovali na to starý zámeček v Prahe na Durichovej ulici. Hovorilo sa mu aj zámeček Lhotka. Mal slúžiť na reprezentatívne účely a dennú agendu ich spoločných firiem. Tam trávil zvyšok dňa. Podvečer už opustili budovu skoro všetci zamestnanci. 18.30 odchádza aj Tomáš Pitr. Mrázek zostáva a púšťa si ešte televízne správy. Vo chvíli, keď skončia, pripravuje sa na odchod. Dostal úplatok 700 000 korún, aby pomohol jednému známemu od policajného vyšetrovania. 200 000 si odložil v kancelárii a 500 000 zabalil do novín. Balík s peniazmi si niesol pod pazuchou. Nie je zrejmé, či mal v pláne cestou niekomu ten úplatok odovzdať. Toto všetko zistilo neskôršie vyšetrovanie jeho vraždy. Dole ho už čakal synovec. Zvykol mu robiť šoféra. Mal už auto pripravené a naštartované, aby bolo vyhraté. Bol leden. Mrázek nepoužije výťah. Kráča dve poschodia pešo. Vo chvíli, ako vychádza z budovy, ho zasiahne strela. Nečakane a dokonale presne. Len jedna rana, nič viac. Bolo ticho, žiadna panika. Strelec bol profesionál. Použil tlmič. Synovec dosvedčil, že nepočul žiadny výstrel, len zacítil tlak, ako ho niečo ofúklo a zrazu vidí strika na zemi v kaluži krvi s obrovskou dierou v hrudníku. Strela zasiahla Mrázkov gombík na saku. Stiahla ho zo sebou do tela a tak v tele narobila o mnoho väčšie devastačné zranenia. Strela vyšla z boku, pod rebrami, a preto sa chvíľu zvažovalo, že streľba prišla z úhlu a nie právo. To bol dôsledok toho, že jej trajektóriu vyosil práve spomínaný zasiahnutý gombík. Mrázek bol na mieste mŕtvy. Páchateľ nezanechal žiadne stopy, len niekoľko cigaretových ohorkov a aj tie boli od viacerých osôb. Pravdepodobne tam ohorky priniesol na schvál, aby políciu zmietol. Následne polícia posilnila vyšetrovacie týmy, zobrala v prvej fáze 26 ľudí. Niektorí skončili vo väzbe a niektorých chceli len vypočuť. Začala intenzívna práca na objasnení vraždy českého bossa podsvetia. Polícia tušila, že ak sa jej podarí vraždu objasniť, bude to niečo veľké, veľkolepé a bude to viesť na vysoké miesta. Postupne sa začala ukazovať obrovská zaangažovanosť Františka Mrázka do najvyššej politiky a do najvplyvnejších kruhov českého biznisu. Špeciálny tím na vyšetrovanie vraždy zložil šéf útvaru pre odhaľovanie organizovaného zločinu, tzv. UOOZ, Jan Kubice. Postupne, ako polícia skladala mozaiku Mrázkových vzťahov a kontaktov, videli, že to siaha vyššie a vyššie. Kubice to pokladal za tak závažné, že sa rozhodol vypracovať informačnú správu pre poslancov snemovne Brannobezpečnostného výboru, aby vládu informoval o rozsiahlej organizovanej kriminálnej činnosti naprieč vrcholovým biznisom, politikou a celým vedúcim spektrom v krajine. Pokladal to za veľmi vážne. Následne sa správa dostala k médiám. Po jej zverejnení zostala v šoku celá Česká republika. Zistilo sa, kto bol Mrázek a čo všetko sa deje za oponou. Na povrch vyšli informácie o obrovskej korupcii v politike a polícii. K zverejneniu správy prišlo tesne pred voľbami v roku 2006, ktoré Kubiceho správa značne ovplyvnila. Spustila najväčšiu vládnu krízu,
po novembrovej histórii Českej republiky. Výsledok volieb v roku 2006 viedol k tomu, že Česká republika nemala cez 7 mesiacov stabilnú vládu. Predvolebná kampaň bola do tej doby najtvrdšia aj najšpinavšia v histórii samotného Česka. Súperili hlavne vládnúce strany ČSSD a ODS. Nakoniec zvíťazila ODS-ka, ale len s veľmi tesným výsledkom. Chvíľu po vražde Mrázka bol zavraždený a jeho priateľ Jiří Kubín. Vyšetrovanie naznačuje, že tieto vraždy mali spolu obrovský súvis. Tomáš Pitr bol po vražde Mrázka najhľadanejšou osobou médiami aj políciou. V roku 2006 bol odsúdený na 5 rokov odňatia slobody za rozsiahle daňové podvody z roku 1994. Vrchný súd v Prahe mu zmiernil o 3,5 roka pôvodný trest Mestského súdu v Prahe, ktorý ho za daňové úniky vo výške 51 miliónov korún odsúdil na 8,5 roka väzenia. V rovnakom procese boli odsúdení aj Pitrovi spolupracovníci Miroslav Provod. Súd ho spoločne s Pitrom a ešte s ďalšími podnikateľmi v roku 2006 pôvodne poslal na 5 rokov do väzenia. Provod nakoniec do väzenia nastúpil v roku 2007, teda rok potom, čo padol pravoplatný rozsudok a prepustený bol v polovici trestu za dobre správanie. Keď mal Pitr v júni 2007 takisto nastúpiť do pankrátskej väznice na odpíkanie si svojho 5-ročného trestu, utekol do zahraničia. Zadržaný bol v roku 2010 vo švajčiarskom Svätom Morici. Vo Švajčiarsku mal celkovo veľmi dobre vybudované zázemie, chodil tam často na lyžovačky a investoval tam do nehnuteľností. Vo Švajčiarsku bol následne vyšetrovaný pre podozrenie z korupcie v kauze Mostecká uhelná. Bol zatý do väzby vo Švajčiarsku. V roku 2012 bol prevezený späť do Českej republiky, do väzobnej väznice v Brne. V novembri, listopadu 2012 bol Pitr predčasne podmienečne prepustený za dobré správanie. Aktuálne ide opäť vo veľkom biznise s realitami. Jan Gottwald v minulosti čelil obžalobe z 5 hospodársko-finančných trestných činov v celkovej výške škody za viac ako 400 miliónov českých korún. Nakoniec ho súd zbavil viny v 3 prípadoch. Za zvyšné 2 dostal pokutu 3 milióny českých korún. Odtedy je bezúhonný občan a podnikateľ. Začal sa znovu zaujímať o futbal, získal späť futbalový klub Drnovice. Aktuálne je veľkým menom v českom futbale. Z vyšetrovania sa dostalo na verejnosť, že Mrázek mal obrovskú zbierku kompromateriálov na vysokopostavených podnikateľov, štátnych úradníkov a politikov. Nechával si to ako eso v rukáve. Ide o tzv. Mrázkov archív. I hneď po vražde sa týchto materiálov podľa všetkého zmocnil Mrázkov parťák Tomáš Pitr. Dokazuje to nájdené torzo dokumentov, ktoré nechal v kancelárii svojej firmy a polícia ho našla potom, ako v Pitrových kanceláriách prebiehala policajná razia. Polícii sa tak dostala do rúk len časť kompromateriálov Mrázkového archívu. Nebola však vôľa na najvyšších miestach kompra vyťahnuť pred verejnosť ani pátrať po jeho zvyšku. To, čo mali policajti, zabavila policajná inšpekcia vo chvíli, keď do tých materiálov chceli nahliadnúť priamo vyšetrujúci policajti kauzy Františka Mrázka. Odtedy nikto nikdy Mrázkov archív nevidel. Zvyšná časť skončila s najväčšou pravdepodobnosťou u Tomáša Pitra. Ani tu už nikto nikdy nevidel. Všetky týmy pracujúce na objasnení Františka Mrázka boli časom úplne rozpustené. Nebola ani v tomto prípade vôľa na jej objasnenie. Hoci vyšetrujúci policajti robili čo mohli a naozaj to chceli vyšetriť. Zábavná show, ktorú zorganizoval František Mrázek vo svojom pivovare Eggenberg pre občanov českého produ 21. január leden 1995. Ako host vystupoval Michal Dávid, dlhoročný Mrázkov priateľ.
Aj toto video máte možnosť vidieť v plnej viac ako dvojhodinovej verzii bez cenzúry a reklamy na platforme Hero Hero. Len za 5 eur mesačne máte prístup k celému bonusovému obsahu aj z minulosti. Videá v obsahlej forme pribúdajú na Hero Hero pravidelné